Ak spadnete, pokúste sa zostať čo najviac spokojní a ostaňte na mieste. Dajte si chvíľku na kontrolu tela od hlavy po pety, aby ste zistili, či nie ste niekde zranení. Ak došlo k zraneniu, alebo si nie ste istí, nehybte sa. Ak zistíte, že zranení nie ste, môžete sa pokúsiť vstať zo zeme pomocou nasledujúcej techniky. Pokúsime sa vzoprieť o ruku, ktorá je pred nami. Dostaneme sa do opory o obe ruky, postupne sa dostaneme do klaku na 4. Jednou rukou sa chytíme čohokoľvek pevného, čo je pri nás. Jedna noha pôjde do nákroku, vzoprieme sa o ňu a o obe ruky, ktoré sú v pevnej opore. Postupne sa presúvame váhu tela na lôžko. Pokiaľ si nie ste istí svojim zdravotným stavom, pokúste sa privolať pomoc druhej osoby. V nasledujúcej ukážke si predvedieme, ako správne a bezpečne poskytnúť asistenciu druhej osobe. Pri asistencii vstávania druhej osobe sa najprv musíme uistiť, či osoba nie je vážne zranená. Dopýtame sa, či necíti nejakú výraznú bolesť, prípadne nejaké iné pocity. Ak vyhodnotíme situáciu, že zvládneme bez ďalšej odbornej pomoci osobe pomôcť, tak si ju zafixujem za jednu ruku, pomôžem jej so zdvíhaním trupu, dostávame sa do opory na 4. Osoba si položí ruku na moje stehno, oprie sa o ďalší oporný bod a spoločne sa dostávame do polohy sedu. Každý krok sa počíta. Cvičte s blízkymi, verte si. Nie ste v tom sami. Krok za krokom, spoločne.